Ako vyzeral posledný závod MX Open 2025 vo Sverepci? Poďme na to. Do Sverepca sme prišli už v sobotu a už pri prvom pohľade na trať som vedel, že organizátor nič nepodstenil. Žiadny prach, žiadny betón, tentokrát perfektné podmienky. Prvý tréning bol super, trochu blata a trať mi sadla. V kvalifikácii som skončil 6. v kategórii a celkovo 13. na štart. Pred prvou jazdou prišlo za mnou neskutočne veľa z vás. Po fotku, nálepku alebo len tak pokecať. A poviem vám, to je to, čo ma neskutočne teší a naplňa. Na štarte som si povedal: Reflex a držať pokoj. Pokojník do piči. A vyšlo to. Bol som 6. No hneď o pár zatačiek na skoku jazdec predo mnou trošku zaváhal a mal som 100 na rozhodnutie. Skočiť alebo neskočiť. Neskočil som. Našťastie jazdec za mnou ma trafil minimálne a stálo ma to pár miest. Do cieľa som nakoniec došiel 6. Po prvej jazde bolo v DP ešte viac ľudí, nestihol som sa ani vyzliec a už som rozdával nálepky a fotil sa. Fakt crazy. V druhej jazde nebol štart úplne ideálny, musel som sa prebíjať, ale nakoniec som sa usadil na 5. mieste a tak aj dojazdil. Trať bola skvelá, vy ste boli skvelí a posledný závod MX Open vo Sverepci bol jednoducho na úrovni. Ďakujem všetkým za podporu, bez vás by to nebolo ono. Vidíme sa a sleduj ma pre ďalšie videá. Čau.